dommage. Lol, to som dal aj druhého. Charlie Sheen, že taký budeš mať aj ty. Ty si... Je tam príde každá suseda, že vieš, že... Ticho, nehyb sa. Chalápci, toto ste videli? Videli ste tento oný? Spravte ho čo, ty kokos, toto bol jogi a kokos. Hop, hop. Čau. Ne, tie noši sa môžu vyhľúvať, bude sa pred... Ale vyhľuje sa do 15 minút. Hop. Ne, surfujem po zemi zase, kurňa. Takže dobre. Ne, lebo to nejde rýchlo. Aha. No, to je pek. A zase, hen, pozri. Ja nemôžem ale teraz dávať medzerník. Dobre, ešte sa mi to prehodilo, jak by to dalo. Ja straglujem a kamera killera, pekne. Takže ty ma preskočíš a nenastúpiš, hej? No, kebyže ide. Ide. Dobre, tak sa pozrieme, jak ide. Halo. No, ide. Jedine, že takto to... To si videl, ako ma vyjebal z toho lietala. Ja ťa zaujímal, že ako si stal za mňa. A čo ty si fakt kokot. Také pekné auto. Úha. Úha. Audi, sme kde strateli. Poďme sa zle tu. Ja Audi, aha. Ale však on je vzadu. Ja som tam potom. Audi leží. Kokot. Aďo, zastav sa tam, kúp mi melóny, prosím ťa, zabudol som kúpiť. Počkaj, zastavujem. Ale majú tu len pinaple. Tak aj pinaple môže byť. Majú tu že peaches, melons, apples, berries a nuts. No, ťa hovorím, že melón. Dobre, tak počkaj. Bože, my nemáme kurumu zase. Jak sa bičis. Ako nechápem, prečo ste nezobrali tú kurkumu. A chceš ten výstavný melón, alebo tých viacej, čo tu majú? Tam bola predstavená, postavená jedna. Dobre, niekto odjebal auto. Za koľko máš melóny, čavo? Aj, kľud. Ja som sa chcel len spýtať, za koľko máš melón? Tak už je zadarmo. Audi, berem ti melón. Ber to, ať. Lia, pozri na ten krásny západ slnka. Tak tu už ostaneme. Lia, poď sem. Pozývam ťa na večeru. Ju ruiny, ja za to skočím dole. To si nemala robiť. Tvoj život už nemá zmysel. Lia. Prestaň. Poď sem. Nejde. Sem. Si odmietla sa do večeru. Toto musíš... Ja to ani neviem, počo čo robia kokoti. Billy. Ty kokos sa koní nejaký veterný blin. A ešte kotva do toho s tou filou tu robil nejak oko. Liu posadol démon. Lia do hudby tancuje. Kotva. Aloe veru už len. Upadli a ešte zatancuj. Do hudby. Halo, mne vták uniesol. Viem. Neviem. Ale dáš, keď dáš ultimate, tak ťa skoro vôbec nie až nezabil, lebo to ti vráca veľa healthov. Oh, je to tam. Few inches later. What time? Ah. Dve penty za jednu hru.